temperamentnosť. To sú ich devízy. Majú nového draftovaného jedného hráča. Dobre. Kľud. OK. Sú naozaj namakaní, sú pripravení predviesť vám to najlepšie zo seba. Dámy a páni, silné ruky, húževnatosť a silné nohy. Nemôže byť nik iný, iba Folklóry Súbor Haj! Nastupuje aj ich šampión. Ich šampión v strednej váhe. Vybíjame opasky. Je to on. No a ako som už spomínal, tak západné Slovensko, tú eleganciu, tú ľahkosť, tú krásu bude... Kto? Folklóry Súbor Ponitra z Nitry! Ako som už spomínal, elegancia, to je ich devíza. Poprosil by som teda jednotlivých trénerov, aby prišli ku mne. Poďte sem, páni. Veľmi jednoduché, obligátne otázky. Vy ste prišli z Košíc, ako ste si zvykli na túto klímu? Tak, určite je tu horúco, ale sme pili veľa. Som pekol celý deň. A dobre. A vidím, že je tu trošku iná. Je tu trošku iná podlaha, skrátka, nie ste úplne na to zvyknutí. Máte v Košiciach trošku inú. Nebude to prekážkou? Bude, určite, máme horšiu. Neviem, uvidíme, no každý zápas začína od 0-0, tento vyzerá, že od 0-0-0. Dáme dajak, no. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne. Ako som už spomínal, aj pre Haj, obligátna otázka, ako ste sa vy pripravovali, vy v podstate ste zástupcom tohto stredného prúdu, alebo teda stredného Slovenska, vy ste naozaj tu doma, dá sa povedať. Máte za sebou aj šampióna, niekoľko opaskov je tam, ako ste sa vy pripravovali na dnešný turnaj? Tak určite sme pripravení, ale ja by som povedal, že šance sú vyrovnané 2:1:1, ako vždy. No a príprava, hej, tak... Príprava bola zložitá, náročná, dlhodobá, hádam aj 30 minút tam v bufete, ale dali sme to a ja si myslím, že to bude perfektné. Dobre, takisto držíme palce. No a ešte sa spýtame aj trénera Ponitranu, ako vy aká bola najprv cesta, pretože viem, že bola strastiplná. Vravím, že cesta bola dlhá a ešte sme ako sme mohli, ale keď si pripravení zvládne všetko a dali sme to všetko, príprava bola dlhá. Vravím, že treba ísť dopredu a dáme to. Čo vy a podnebie, táto klíma, robí vám to skôr plusy alebo mínusy? Ako mali sme, priznám sa, poviem pravdu, mali sme nejaké sústredenia, na Kráľovú holu sme behali deň, noc, hore, dolu. Klima samozrejme, že tá Nitra, aj Vinko, tieto veci, tu sme prišli, borovičky, toto, krásne. Ale vravím, že treba sa pripraviť aj ďalej, život je taký, raz si hore, raz si dole a nikdy nevie, čo bude zajtra a sme pripravení a je to šport a proste ideme ďalej. Ďakujem teda veľmi pekne, toto sú tréneri jednotlivých tímov. Ešte predtým, než začneme, dámy a páni, vypočujme si našu hymnu.
si jednotlivé týmy podali ruky. Držíte, nepustíte, aby si vláda v noci. A tento zápas, tento naozaj krvopotný zápas, kde možno teda aj potečie krv, ale každopádne budeme svedkami fantastických výkonov, ako aj my, tak isto aj vy. Poprosím teda ešte o úvodnú fotku, úvodná fotografia. Pohár máš, čo? Šampión dopredu, poprosím. Máš, či nemáš? Milan, hneď to vypláchni. Miňo, tu je Miňo. Miňo je tu Ja mu podržím, neboj sa, ale no, ale podaj. Som to nevládala. Počkajte, hymna, ako mala podľa. Dámy a páni, a je odštartované, je odpískané. Pozrime sa teda na to, ako to všetko dopadne. Ešte jedna maličkosť a to základná informácia pre vás. Pretože vy budete hodnotiteľom, vy, váš potlesk, vaše ovácie a vaše nadšenie, či už pískot,